Trabant, auto, ktoré sa stalo najrozšírenejším vo východnom Nemecku. Svojim majiteľom verne slúžil dlhé roky. Slovo Trabant znamená niečo ako spoločník na ceste, ale znamenal aj dlhé čakanie na jeho kúpu. Na nové auto sa čakalo častokrát aj viac ako 5 rokov. V Zwickau, v meste na juhu východného Nemecka, sa každý rok vyrobilo približne 130 000 vozidiel, takmer všetky však boli už dopredu objednané. Aj tak ľudia na svoje auto čakali roky. Výroba Trabantu sa začína vo vlastnej lisovni. Z oceľového plechu tu vznikajú základné časti karosérie. Veľké lisy formujú plech pod vysokým tlakom. Týmto spôsobom vznikajú jednotlivé diely. Lisovanie je jedným z najdôležitejších krokov výroby. Presnosť je tu absolútne kľúčová. Každý diel musí presne sedieť. Nasleduje výroba karosérie. Trabant má špeciálnu konštrukciu. Rám je vyrobený z ocele. Karoséria však nie je z kovu. Používa sa materiál nazývaný duroplast. Duroplast je zmes bavlny a syntetickej živice. Tento materiál je ľahký a odolný voči korózii. Panely sa lisujú do požadovaného tvaru. Potom sa montujú na oceľový rám. Veľká časť práce prebieha ručne. Automatizácia je minimálna. Výroba si vyžaduje veľa manuálnej práce.
Nasleduje lakovanie. Karoséria dostáva svoj typický vzhľad. Lak zároveň chráni povrch. Po lakovaní prichádza montáž. Inštaluje sa motor, interiér a ďalšie komponenty. Mnohé časti sa doľaďujú priamo na linke. Aj tu dominuje ručná práca. Na konci nasleduje kontrola kvality. Každé vozidlo musí byť pripravené na používanie. Trabant bol jednoduchý, ale spoľahlivý.
Stal sa symbolom svojej doby. Pre milióny ľudí bol prvým autom. A často aj jediným.